Kubala, 11. hrá Dominik Adam, 14. Martin Mitrík, 16. Nemanja Radmanovič. Máme tu táho hráč číslo 19, Miroslav Antal. Prepáčte, opravujem strelca gólu. Hráči po 19, Miroslav Antal, jedným strelcom. A ešte som nestačil ani dopovedať. Dal strelca 3-0 a už je tu smrtný gól. Máme tu veľa gólov, tak len tak v rýchlosti strelcov dnešných gólov. Dvakrát hráči... Prvý polčas, tam bol super jasne lepší. Po prestávke trošku sme si niečo povedali v kabine. Chalani sa držali nášho plánu. Podarilo sa nám sieť nejaké góly. Opäť zase sme sa trošku uspokojili a dostali sme opäť také jednoduché góly. Zase po tých krajoch sme prepadli a tým pádom bolo vybavené. Posledné dve kola máte dosť zaujímavých súperov, ktorí, dá sa povedať, to sú súperi, s ktorými by ste asi mali vyhrať, keď chcete si urobiť taký, by som povedal, takú kľudnejšiu zimu. Tak pokúsime sa tie najbližšie zápasy, ktoré vás čaká teda Kalinkovo, potom samozrejme aj Devinská Nová Ves. Veľmi nepríjemní súperi, budú to náročné zápasy, ale tak urobíme maximum preto, aby sme sa dobre pripravili a už je len vlastne na hráčoch, ako to dokážu preniesť z toho tréningu do zápasov. Tak prvý polčas až na tých prvých 10 minút, ktorý sme hrali zle, a potom sa dostali do zápasu, dali sme gól, druhý, tretí, štvrtý. Už potom to malo hlavu a petu, jazdili sme, chodili sme do tých priestorov, dávali sme góly. Druhý polčas, z našej strany jedna živá katastrofa, keď sme hrali jednoducho na jeden, na dva dotyky, odbiali sme do tých priestorov, bolo to oné, kvalitné, dali sme góly, potom sme sa trápili, super na nám gól, pomaly sa dostávali do zápasu. Dneska som spokojný len s výsledkom, s druhým polčasom absolútne nie.
čakajú u nás ešte dve kola, dvaja súperi, doma nakoniec Pezinok. Zrejme tú víťaznú sériu alebo tú víťaznú šnúru by bolo dobre potiahnuť až do konca jesene. Tak bolo by to krásne, ideme do Bernakova, tam v Bernakove sa hraje ťažko. Musíme sa na to kvalitne pripraviť, lebo s takýmto výkonom prehrajeme Bernakove určite. Čiže musíme si to v útorok na tréningu rozobrať, pripraviť sa na ťažké stretnutie. Jednoducho musíme Bernakove hrať našu hru. Pezinok takisto netreba podceňovať, lebo Pezinok hneď, on má dobré zápasy, samozrejme sú trošku nižšie tie tabulky, ale aj dokázali to nakonec, aj v Ivánke 4-3 tam prehrali a hovorím, to tejto súťaže nemôžete nikoho podceniť, lebo hneď sa na to vypomstím.